Lepkavá páska ako zasratý liek na bradavice. Vidíš všade tie jebané krémy z lekárne alebo recepty od doktora, ale prekvapivý typ je obyčajná strieborná lepkavá páska. Tie obyčajné bradavice sú len neškodný rast spôsobený HPV vírusom, čo sa šíri medzi ľuďmi, na tebe samom alebo cez veci, čo chytil infikovaný sused po borovičke. Bežná liečba je kryoterapia, mrazenie tej kurva bradavice u doktora alebo doma, ale štúdia ukázala, že lepkavá páska je fucking účinnejšia. Aj v Cleveland Clinic to odporúčajú ako domáci recept. Vystrihni kúsok pásky na veľkosť bradavice, naleb ju a nechaj 5 dní. Ak odpadne, naleb novú, nech to dusí tú zasratú vec. Na 5. deň ju odstráň, namoč bradavicu vo vode ako po haluškách, zoškrab jemne šmirglom alebo pemzou, nechaj odkrytú 10-12 hodín a potom opakuj. Za 6 až 8 týždňov bude jebaná bradavica preč. Tak na budúce vyťahni pásku z garáže. Sleduj ma pre ďalšie zasraté tipy na tvoje pokazené telo.